Komunikácia, myslíte styku s hosťom alebo s druhým partnerom? Komunikácia je prvorada. Načúvať, čo ľudia chcú, čo potrebujú, je prvorada. Ja som to vnímal v Taliansku, pokiaľ to sú väčšinou rodinné podniky a oni poznajú svojho hostia od A do Z. Ten host tam chodí 20 rokov. Oni vedia, čo, kde sedí, čo pije, či má rád bielý chleb, či čierny chleb, všetko. A to je tá komunikácia, pretože bez tej komunikácie neúspejete. Aspoň v môjom biznise určite nie. Byť milý, usmievavý, slniečko, to je to top. To je 50% úspechu. Pretože keď prídete do kaviarny, kde bude odutý čašník, ktorého potravujete, že niečo, tak a keď je usmievavé slniečko, tak máte 50% úspechu. Nie, myslím si. Ja si to vždy viem odvodniť sám, čiže tým pádom, že som pri zdroji, takže každá reklamácia, každé niečo viem si riešiť sám.